Takže dobrý deň, vítajte od ďalšieho videa LEGO Friends. Viete, že ide o dom, ale dneska sa dozvieme, prečo sa nemá kradnúť a prečo sa má požičiavať a pomáhať. Chcete vedieť? Tak poďme na to. Ste zvedaví? Neviem. Môžete povedať. Ideme na to. Toto je dom, čo budeme natáčať. Viete, že tu ide o dom, ale ide to najmä o kradnutie a pomáhanie. Chcete vidieť už postavy? Prvé dve. Lenka. Je to predsa Lenka. Naša kamarátka. Veľmi dobrá. A jej dcéra, rodinka, Simonka. To je mama a dcéra. Lenka a Simonka. Jedného dňa ležali na posteli, čo sa im zrazu niekto vlámal do domu. Buch, buch, tš, buch, buch, tš. A ukradol im telku. A odišiel. Teda Simonka sa zobudila. Mami, mami, stávaj! Mami, mami! A Lenka sa zobudila. Áno, Zlatko. Áno, Zlatko. Niekto nám ukradol telku, čo budeme robiť? To si určite vymýšľaš. Ja ťa poznám. Naozaj to je pravda.